No, tak čo hovoríš? Lepšie, než vyhrávať nejakej posranej chemickej olympiády, ne? O dosť lepšie, ale na ten pravý zápas to nemá. No, tak sa k tomu vráť, čo ti v tom bráni? Kámo, tá ruka je úplne v ríti. Aj teraz ma to bolí. Pozri sa, aj Jane, to bolelo, keď ju Rochester odblánil a išla do toho. Čo? Však také nič sa tam nepíše. Počkaj, to fakt? Tak na čo to čítam? Ja som čakal nejaký happy end. Kámo, super pocit. Ešte niekedy by som to chcel zažiť. Tak sa k tomu vráť. No aj fakt sa k tomu vráť. G.I. Jane by bola na teba hrdá. Tak čo, dáme ešte jeden? Tá, kým sa naši vrátia, aj dva.